Ahoj, ja som Izni a dnes to bude o jedle. Začala som sa lepšie stravovať, lebo po veľkých nociach, proste treba sa začať viacej hýbať a treba sa lepšie stravovať. A natrafila som na jednu influencerku, ktorá robí neskutočne dobré recepty. Volá sa Andy, asi od Andrea? Andy, sorry, ak som ti dokazila meno. A na jej Instagrame som si našla pár receptov, ktoré som si povedala, že to vyzerá tak dobre, že to musím vyskúšať. Ale hovorím si, že stále je to fitness. Bude to dobre. Lebo väčšinou tie fitness veci mi absolútne nechutia. A ja som človek, ktorý má rád tuk, ktorý má rád cukor a ktorý má rád šťavnaté veci, aj keď tie jedla v tých videách vyzerajú super. Som skeptická voči tomu. Zdravá dieta mi nie je vôbec cudzia. Ja som už robila niekoľko videí ohľadom diét, hlavne. Myslím, že len jedno som robila. A to Victoria's Secret diety, aj keď väčšinou som tam jedla len šalaty, čo bolo docela peklo. Ale som veľmi zvedavá, či mi tieto recepty budú chutiť. Dopredu ale hovorím, že ak mi nebudú chutiť, možno je to receptom. Je to možné. Môže to byť aj mnou, že som pokazila ten recept a niečo som inak spravila. Takže dúfam, že si to Andy nebude brať osobne. Proste 100 ľudí z toho chutí. Začneme prvým videom a to sú špagety s kuracím mesom a brokolicou, čo nie je vôbec zlé kombo. Čoho som sa ale obávala je tá níva s lučinou. Lebo lučina je dosť tuhá a väčšinou ju nedávam do omáčok. Čo ale používam do omáčok, tak to je smota na šľahanie. Nie na varenie, šľahanie. Lebo tá sa viacej podľa mňa hodí do omáčok. A jasné, som si vedoma, že má viacej tuku a lučina má zase viacej bielkovín. Ale či to bude dobre? Obávam sa toho. A sorry, to neboli špagety, to boli tagliatelle. A to som bývala v Taliansku, sorry. Áno, keďže som niekoľko rokov bývala v Taliansku, tak keď sa jedná o takéto veci, že lučina do tagliatelle... I'm calling the police! Hello? Yes, this video right here. Jail time. Toto Talianom nebudeme ukazovať, dobre? Nope. Hlavne, ja mám rada, keď už je tá omáčka v tých tagliatelle, aby bola šťavnatá. Ale v jej videách mi príde to jedlo veľmi také suché, že tam nevidím ani tú omáčku. Neviem, ako to ona pripravovala. Možno to tak má byť, neviem. Ale chýba mi to tam. Ďalšia vec, hovorím si, že tá lučina je tuhá. Jak to v tých cestovinách chcem rozpustiť? Nakoniec som na to prišla, ale problém je v tom, že trošku predbieham, ale keď už som to jedlo spravila, tak tá lučina stuhla, samozrejme, lebo tak nie je to šľahačka a s tým som vôbec nepočítala, keďže takéto veci bežne nerobím. Ale zbytočne tu rozprávam, poďme na to. Takže najprv som si zohriala vodu v jednom aj druhom hrnci, pridala som nakrájanú už brokolicu, a ktorá potom uvidí, čo sa s ňou stane. Začala som ju variť v trochu osolenej vode. Samozrejme, nakrájala som si kuracie prso, dala tam rôzne korenia. By the way, mám domácu bazálku, ktorá neskutočne krásne vonia. Oregano. A medzi tým som si uvarila tie tagliatelle. Pozrela som, že či panvica je rozohriatá, pridala som olivový olej. Panenský olivový olej. A do toho, už keď to bolo rozohriaté, som pridala kuracie prsia. Cestoviny som scedila a tu prichádza na rad naša lučina, ktorá... mala som trošku problém ju dostať do stavu, do ktorej som ju potrebovala. Pridala som trošku vody z cestovín a už sa tam rozpustila tá lučina, takže všetko v poriadku. Do toho išla niva. Je slaná, takže som už veľmi soľ nepridávala v tomto momente. Tu som to ovoňala, ale tak nevoňalo to zle. Pridala som brokolicu, ktorá sa mi totálne rozvarila, ale že na sračky sa mi rozvarila. Ako nevadí, lebo ide do omáčky, ale bola som sklamaná. Toto to chutnám, sa smiem, lebo strašne vyzerá tá brokolica. Nevoňalo to zle, chuťovo to bolo v pohode. Tu som pridala cestoviny a celé som to zamiešala.
Nakoniec, keď som to naservírovala, nevyzeralo to vôbec zle a nevedela som sa dočkať, kedy sa do toho môžem pustiť. Samozrejme, že som to vyskúšala s bucom. Ďakujem krásne, že ste prišli teda na môj obed. Ja som si pre vás pripravila... Tak... To ja som prišiel, hej, som bol vytrhnutý od Tarkova, aby som hodnotil toto jedlo, hej, takže poďme na to, lebo potrebujem zrať. Sú to tagliatelle s nivou a lučinou, s brokolicou, rozvarenou na sračku a na konci je bazalka, aby som vyzerala, že viem variť. Bon appetit. Ale je to juicy, musím sa pochváliť. Nie je to zlá. Je to okej. Okay. Akože tá lučina je tam peklo, podľa mňa, ale... Nejak je to okej. Okay. Nechápem, prečo nedala normálnu smotanu. Pozri si kalorické tabulky a pochopíš. No. Asi, možno. Chceš mi povedať, že lučina je kalorická, lepšie na tom, jak smotana. Ale chodí sa tam vôbec tá bazálka? No. Asi je to také, že okej, okay, ale druhýkrát by som si to už nenavarila. No maj, najdi tú časť bez servitky a daj tam toto, že dávam ti 4 body, vieš. A presne 4 body. 4 z 10 je OK. Cestoviny dobre zrobené, meso dobre zrobené, brokolica OK. Brokolica je... Pôjde, aj keď je rozvájna, že ide do omačky, takže to je jedno. Vôbec nie je akože nejaká no, chyba, aj keď OK. Ale tá lučina je divná. No je, že OK. S frajerom sme sa nakoniec zhodli, že čím dlhšie sme jedli to jedlo, tak tým viac nám to nechutilo. Spravila som toho strašne veľa. A čo bola moja chyba, samozrejme, ale fakt som si myslela, že to bude chutiť dobre. Taká som bola smutná, že Frajer zjedol svoju porciu, ja som svoju vyhodila do koša, lebo ja som rozmaznaná a ja proste niečo, čo mne nechutí, tak ja to jesť nebudem. Ale z čoho som bola milo prekvapená je ďalší recept, pretože spoiler alert, tento mi vážne chutil. Jedná sa o taký desert, sladkosť a chutí to ako zmrzlina. Myslím, že cottage cheese prvýkrát som vôbec kupovala. Moja mama to kedysi jedávala, neviem či ešte stále jedáva, lebo ona vždy si drží svoju figuru líniu a v kuse vymýšľa nejaké recepty, ja absolútne nie. Odkedy bývam sama, tak toto bolo fakt prvýkrát, čo som si kúpila takýto cheese. Ale keďže som nevedela, že čo mám čakať, nevedela som, ako to chutí, tak som si povedala, že nechám sa prekvapiť, nebudem to ani ochutnávať, všetko to dám dokopy, spravím to a uvidíme. Tentokrát som robila polovičnú porciu, lebo som si povedala, že čo keď mi to nebude chutiť, tak som zobrala len jeden cottage cheese, peanut butter, čo je arašidové maslo, med, docela ťažko to tam išlo dovnútra. To som zatvorila a rozmixovala. Bol to docela problém, pretože som mala malo surovín a nechcelo sa mi to celé rozmiešať, takže som to potom ešte musela premiešať lyžičkou. Ale koniec koncov sa mi to podarilo. Celú tú hmotu treba potom premiestniť do nejakej misky, lebo to ide do mrazničky, ale navrch si môžete dať čokoľvek, čo chcete. A keďže nemám sušenky ani také tie malé čokolády, tak tam dám Leo, kde je sušenka a čokoláda. Big brain. 1, 2, 3, 4 a takto vyzerá. Pardon. No, takto to sem polávam. Krásne. Hello, je pol jedenástej večer. Buco vedľa hraje hru, ja hrajem Raft. Ale prešli už 2 hodiny, tak toto vyzerá. Počkala som asi nejakých 15 minút, takže by to nemalo byť tak tuhé. Asi som mala počkať viacej. Ok, počkám dlhšie. 15 minút je málo. Dám tomu asi ešte pol hodinku a vidíme sa za pol hodinu. Som naspäť. Už sa to trochu roztopilo. Bon appétit. Ono to vôbec nie je zlé. Keď máte radi zmrzlinu Míša, presne taká tá smotanová jogurtová chuť. Takýto snack o 11. Tá prvá chuť bola zvláštna, lebo som nevedela, čo mám od toho čakať. A som si myslela, že tie arašidy tam ani nebudem cítiť, ale spraví to fakt chuť.
home. A neviem prečo, ale je to také kyselkavé. Ja veľmi nejedávam cottage cheese a neviem ako chutí. Mala som ho ochutnať predtým, jak som ho tam dala. Ale myslím si, že ten cottage cheese... Ale myslím si, že ten cottage cheese... Ale myslím si, že ten cottage cheese spravil presne tú kyselkavosť. A dať tam Leo bol veľmi dobrý nápad, lebo je to také kšupavé, také chrumkavé. Bože, to sa ležiem. Mňam. Toto mi reálne chutilo a určite si to urobím znova. Petra approved. Mizni approved. A zabudla som ešte povedať, že som tam nedala sladidlo, lebo ten med mi absolútne stačil a hlavne to Leo bolo samo o sebe sladké. Nehovoriac o mede. A tiež som tam chcela pridať trošku soli, lebo viem, že to spraví dobrú chuť. Ale som si potom všimla, že v tom cottage cheese je už pridaná soľ, takže som to nakoniec nedávala. To je ale tak pre zaujímavosť, keby si to chceli vytvoriť sami doma. A dala som to ochutnať teraz aj Bucovi a povedal, že takže asi môže byť. Urobila som polovičnú dávku toho, čo robila Andy, lebo som nechcela riskovať to, že mi to nebude chutiť ako tie cestoviny. A potom by mi bolo ľúto, keby som to vyhodila. Poďme na tretí recept, do tretice všetko dobré. Toto nie je úplne jedlo, by som povedala skôr taký snack. Alebo niečo veľmi fit na raňajky, ak máte dosť času. Je tam všetko zdravé, máte tam sýr, šunku, paradajku, šalát. A to je všetko. Hovorí si, že na tom videu od Andy to vyzerá veľmi ľahko a až na ten syr. Trošku som sa bala toho, že sa mi spečie a keď bude už príliš taký chrumkavý, tak to nebudem vedieť dať, nebudem to vedieť zabaliť. Takže na to som si musela dať pozor, ale uvidíte sami, že ako som to zvládla. Vo videu nehovorí, že na koľko stupňov to mám dať, tak to dávam na 100 a uvidíme, že ako to bude vyzerať. Už sa nám to pomaly roztápa, ale nie je ešte úplne chrumkavý. Prešlo 23 minút a je to stále v podobnom stave. Sú tam také bublinky, ale trošku som tomu pridala, lebo nechcem tu robiť celý deň. Dajte to do rúry na pár minút. Alebo môže byť ešte problém v tom, že som použila iný syr. Neviem. Alebo som to rovno mala dať do rozhriatej rúry na 180 minút. I don't know. Čo keby som otvorila tú rúru a len sa pozrela, že v akom stave je ten syr. Krút. Mám to vybrať? Asi to vyberiem už. Či... Lebo Andy to mala také chrumkavé na koncoch, ale moje vyzerá proste jak plast s bublinami. To čo robí? Bro. A keby to niekoho zaujímalo, použila som tento Liptov Adam z horského mlieka. Ja nevedela som, aký syr tam používa Andy, takže neviem, či som urobila dobre. Je to trošku zlatisté, tuto. Nechcela som ho úplne vysušiť, takže som ho vyťahla. Nechám to asi trochu vychladnúť. Chvála Bohu, že sa mi nezalepil na spodok. OK, tak podávame sem šunku. Neviem, koľko tam toho mám dať. Šalát. A paradajky som pokrajala takto, lebo podľa mňa sa mi to bude lepšie rolovať, keď nebudú celé. Make sense, podľa mňa. Máme ešte trošku, hej, však žijeme zdravo, fitness. A teraz asi tá najťažšia časť bude, jak to zrolujem. Zmestí sa tam toho ešte viacej, podľa mňa. Bim. Dobre, aby som to neprehnala, poďme na to. Okej. Bam! Fú, to je aký macek. Dáme to na polovicu. Nech môže aj Buco ochutnať.
Tak toto vyzerá dosť dobre. Mám veľké nádeje. Páči sa. Čo si si objednal? Mekač. Mekač som si objednal. Ale toto je zdravé. To je zdravé, hej, čiže v syre zabalené. Ale pozri, koľko tam toho je. Akože nevyzerá to zle. Hom? Čo hovoríš? Dobre, môže byť? Dobre, hoď. Čo to hovoríš o poligadu? Ahoj, ten melónkové lidičky a hejt. A zdravím i hejt. Aký to chutie, alebo len klameš kvôli videom? No, viem to ďalej. Som sa bála toho, že nie je tam žiadna omáčka, že to bude suché. Ale mohol som dať viacej rajčinky a bolo by to viacej juicy. Ale úprimne neviem, či by som chcela znova zapínať Ruru na 20 minút kvôli tomuto. No na palmici sa to nedá. Nemáš takú veľkú palmicu. Myslíte si, že je to dostatočne fitness? A tak je tam sír, je tam šunka a je tam zelenia. Sír, šunka, zelenia, nič. Samozrejme, že to je fitness. Zjelal som to celé. Ten sír je strašne slaný. Nie? Že je slaný. Mhm. Ja som rozmýšľala, že tam pridám... Ja som chcela povedať, že iný sír keby bol. Mhm. Keby som tam dala, že trošku tatárky, ale by to nebolo fitness. No. Ale s tatárkou by to bolo super. Ak si to budete chcieť spraviť doma, tak určite dajte rúru na 180 stupňov, lebo na tej stovke by to doteraz tam bolo. Ako tie konce sú chrumkavé. No, spravím také ASMR. Ale nie sú dosť zlatisté, ako tak who cares. Čiže na tej 180-ke, tak 10 minút, možno 8 by bolo akurát. Čiže ak by sme si to mali zhrnúť, niektoré veci mi chutili, niektoré nie. Ale musím povedať, že ma to neodradilo skúšať ďalej. Poprvé, totálne ma to bavilo robiť. Po druhé, vyskúšala som veci, ktoré som v živote nemala. A naučila som sa novú vec, a to je, že keď skúšaš nové veci, Petra, hej, toto je do budúca poznámka, tak nerob to vo veľkom. Ale to celý čas som mala takto zoomnuté. Ale vypočítaj si to tak, aby si to zrobila len na jednu malú porciu, aby si videla, či ti to vôbec chutí a potom nevyhodila 250 gramov mesa len za to, lebo skúšaš nové veci a niečo si dokašľala a nechutí ti to teraz. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať subscribe, lebo veľa z vás ma nesleduje. Beda vám. Ak chcete vidieť také tie zákulisné veci a čo robím doma bežne a väčšinou storky robím na Instagrame, tak určite ma nezabudnite sledovať aj tam. Ja ďakujem krásne vám, že ste to pozerali toto videjko až do konca. Ďakujem krásne Andy, že robí videjka, z ktorých potom môžem doma variť. Ďakujem krásne a majte sa krásne.